Na základnej škole Aurela Stodolu v Záturči funguje od septembra prípravný ročník. Jeho hlavným cieľom je pripraviť deti na bezproblémovú adaptáciu do prvého ročníka. Ako funguje a na čo sa zameriava, vám prezradí naša nasledujúca reportáž. V základnej škole Aurela Stodolu fungoval 10 rokov nultý ročník, s ktorým mali pedagógovia pozitívne skúsenosti. Avšak od začiatku tohto školského roka došlo k zmene. Na miesto nultého ročníka tu funguje ročník prípravný. Naša škola, teda pedagógovia našej školy majú veľmi dobré skúsenosti, viac ako 10 rokov s deťmi z nultom ročníku. Do nultého ročníka chodili deti, ktoré splňali vek k príslušnému školskému roku 6 rokov. Bol u nich predpoklad, že nezvládnu učivo prvého ročníka a mali byť všetky deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. My sme toto nemohli za každým splniť, tú poslednú požiadavku, tak od tohto školského roku sme prešli na prípravný ročník. V tomto prípravnom ročníku sú deti, ktoré... K školskému roku majú 6 rokov, sú zdravotne znevýhodnené. Do prípravného ročníka sú prijaté deti s narušenou komunikačnou schopnosťou, ide o problémy s rečou, slovnou zásobou či výslovnosťou. Prípravkárom sa venuje špeciálny pedagóg a logopéd. 20 hodín, ktoré máme v rámci týždňa, je 7 hodín individuálna logopedická intervencia. Logoped sa venuje hlavne v tej svojej, svojej profesii, to znamená presne cieľenie narušenej komunikačnej schopnosti. Pracuje s deťmi individuálne, aj si ich diagnostikuje, ale pracuje aj skupinovo podľa toho, ako, ako on si to zladí. Ja to vidím ako mimoriadne efektívnu záležitosť v tomto smere, lebo deti nám krásne postupujú. O logopedická intervencia sa na celým vyučovacím procesom. Deti sa učia formou hry, popisujú činnosti, ktoré na hodinách vykonávajú. Týmto spôsobom si rozširujú slovnú zásobu aj s dôrazom na zlepšovanie výslovnosti. Špeciálny pedagóg sa zameriava a podporuje aj rozvoj zrakového a sluchového vnímania či iné zručnosti. Ja ako školský špeciálny pedagóg, ja sa potom venujem rozvoju, rozvoju, ďalších funkcií, ďalších činností, narušených funkcií. Venujem sa tej školskej zrelosti, ktorá takisto ešte u detičiek nie je úplne taká, aká by mala byť. Takisto pracujem aj individuálne s deťmi. Pracujem aj skupinovo a mám aj niektoré hodiny na rozvoj jazykových zručností tiež. Na slovenskom jazyku spoznávajú deti písmena pomocou zaujímavých obrázkov a zároveň sa upriamujú na hláskovú štruktúru slova. Na matematike sa sústredia najmä na orientáciu v priestore a na ploche. Slovenčina s matematikou, tam vlastne fungujeme tak, že učiteľ si vyberá Siahame po moderných vyučovacích metodách, ale s tým, že to, pre akú metódu sa rozhodnem a formu práce, všetko záleží od toho, ako deti reagujú na vyučovanie. Čiže dar musí učiteľ zvoliť činnosť, deti nereagujú, musí učiteľ pribrzdiť, spomaliť a venovať sa čisto deťom podľa toho, aké majú potreby. Vyučovanie prebieha aj v tríde s interaktívnou tabulou. K predmetom patrí aj telesná, hudobná a vytvarná výchova. Deti majú k dispozícii aj relaxačnú miestnosť.